Takže čaute, som späť. Som doma a PlayStačkom. Nudím sa trošku. To mi má si oné. Píše nemčinu, fajčí spolu so mnou. Čo vám poviem také. Celkom pekný deň máme. Slnečno, teplúčko je pekne. A pali sme polivočku a pekať plnej. Ja som párky papal. Stovinky, tu si omáčkou. Pijeme biele víno. Kofol na zdravie. Mal som dneska s Mirom a jazdu do autoškoly, ale tam sa nám sa nechcelo ísť, tak prekašľam tam dneska, zajtra pôjdem. Škola bola celkom fajn, si trošku ulietaná, mali sme nervy dneska na pani profesorku Gregorčokovú, ktorú sme mali možno vidieť na videu prvom. Už si aj mama myslí, že som debil. Tu mám jeden fón, tu mám druhý fón, tu mám tretí fón a čo ešte poviem. Ak sa naše videá páčia, tak lajkujte, zdieľajte, komentujte, dávajte nápady, návrhy, dáme raz takú súťaž na kedy. Tá súťaž, že ak bez toho lajku, tak sa budem baviť, som hlavne máte stále. Nebojte, nezabudol som na to. Tam sa zabudnúť nedá. Like, čaute.